Tak aké myslíš, že si tu robíš, keď som tu nebol? Žiadne, ja som dokončil tú jednu. A? Sme robili, a to bolo všetko. Dobre. Ja som si myslel, že si už 15 misí zapol, dobre. Frajer. Takže tornádo. A ak sa ti páči táto misia? Otvor to! Nebudem komentovať, čo sa stalo práve. Čo sa stalo? Kde som to šlo? Taká toto je falošná voda. To je taká falošná voda z plastu. U peniaze. Smooth skin, to som ja. Nie, tornádo, prečo? Nie. Dúfam, že ti to vyletí do vody. Dúfam aj ja. Počkaj, to pripevni na auto. To chcem vidieť. Ja som to že prešiel. Pekná. Ježiš. To ešte mísne. Pretože nič není. Dobrá. Nie do vody, nie do vody. Idem do teba. Kato sa čudí. Ježiš. No Šimon, aký si mal deň od 1 do 10? Veľmi dobré. To není číslo. Nie, to je 7. To nie. Že tu už nič nie je, hlavne, že tu je napravo odo mňa jedno ešte. Dobre, sken. Je. Niečo buchlo. Ja letím. Si nepoliel. To nie je rovno, to buchne, už to vidím. Môže buchnúť to modré. Prečo sa mi to tak seklo? Aha. To je... Už som sa bál, že čo si urobil. Možno som to vypol. Hehe. Proste dvere. Fuj ťa. Idem tvoju stratégiu. Inak, tornádo ti nemôže dobrať auto, keď ideš cez neho rýchlo. No neveral. Len mi nespadali. Počkaj. No ďakujem. Nie. Nemám favorite strategiu. Strategik. Da piti. A pomoc. A dej mi. Čo mi to nejde? Easy. Teraz kam mám ísť? Na druhú stranu. Dobrá. Ká tie auta letia. Ahojte. A kam to auto proste vyletelo pre cestu. Nie! Ale choď! Kam ja som nabúral to. Viem, že... A tam je druhé. Nie. Inak v aute je druhé, tam je auto. No neveral. Tam idem. Ja mám mat... Ty máš magnézium. Čo je retard? Nevedel, že to piješ. Dobre, nemám ďalej, už mám. Čakaj na mňa.
Nie. Co robi? Mam mały problem. Ja to Je... tam wisi frajer. Nie chcę ani słowa poczuć. Wiesz co ty preklop? O. Prypane Jana. Proszę, easy. Uuu. Lepiej gwiazdiczek. Dobra, nie masz. Jeszcze mam 24 nabojów. Dobra. To za 4 nabojów. Cicho. No, a jaka idzie teraz misja? O! Dobra. Boże, to moje. Au. Dobra. Ja się dostajemy nowi waną to zniczy. Picie! Nie miałem upgrade'ować, nie? Upgrade to picie. Okej. O, Kupiec. Ja się... No. już nie wiem nic. The shipping logs. Shipping logs. To są zabawne. A właśnie, jeśli to pamiętam, to je... No, chápeš? my máme novú dodávku. Oh my god. To tu, čo si zničil. Není, veď je funkčná. Vidno. Takže čo máme robiť? Áno, chápem. Už sa na... To nejde na tom. Cement. Ja som sa kde teleportol. Ty kde? What the? Ja som sa proste... Pekná. Čo je toto? When everything looks like a big fight. Čo si tam... Na čo sa tam pozeráš? Bolo niečo v tej diere tam. Čo mám zobrať, akože? Neviem. To by si mal ty vedieť. Ja to nie, to má zase alarmík. Nasratný. Nedáš quick save? Dobra. Čo robíš? V tom kontajneri je toto blbosť. Dobra. To je kde? To je tam. Oh. Mega. No to je presne tu. To sú len diery. On kradne. Už mám aj cestu na druhé. Poviem stať z vrchu sem. Dobre, čo tak? Že ty zoberieš všetko, v tom obchode zoberiem iba tie dve, čo sú vonku. Tie biele? Hej, to zoberiem ja, ty zoberieš tie ostatné, bo to sa mi nechce. Ok, Čo keď odstanem celý tento nákupný? neviem. Dobre, tak to robíme. Ľudne, no. Ani... No tak potom veľa šťastia. Prečo to nie? Uvidíme. Ale neviem, či dieru ísť. Ale akú? Číp, vodka! Ja som našiel vodku. Oh, ja som dostal ramku. Nie, 16 megabajtov. tak to je veľa. Takže padnem sem, to si dám na bok. Staré to. Obežím. Teba obežím. To neviem zobrať. Teda nie zobrať, ale... Čo tam robíš? Ja si robím dieru. Ja to zatiaľ budem lutovať tieto peniažky. To je to zbej.
na druhé poschodie. To tam nejde odpalovať bomby. Tak. 8 metrov, no. Ja som to vyhral. Ja sa pobežím sem, tak a tak. Tak a tak a tak. Tiki, tiki, tak. Čo? Tiki, tiki, tiki. Tiki, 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 ta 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 ta. Čo? Takže ja pôjdem až sem. Záchody. Tak, tak, pokým. Ako to, že nič není na záchodoch. Tereta. Ja mám presný plán, ja to spravím. Ja. To chcem vidieť. Tu budem. Tady to pobežím. Skočím sem dole. Ja pobežím po tebe. Zoberiem to z toto. Stade to pôjde na druhú stranu. Na druhú stranu pôjde, čakaj. Hej. Na druhú stranu pôjde. Alebo nie. Môžeš to robiť takto, že tady to pôjdem. Tu robím dieru. Do ryti tam pôjde. Hej, ale do koho rytí? No jak ti to ide? To je hore, aha. Ja viem presne, jak to spravím. Ja zatiaľ vyberiem toto Lambo. To je tebe. Ja som s tým... Ja som sa zasekol. Moje Lambo. To sa ne... Ja to nehrám. No, oh. Takže ja musím ísť sem skôr. Ja zničím to celé Lambo. Oh. Takže ja tady to budem stavať. Ja to idem napraktizovať. Toľko veľa škôd tu bude. Ja letím. Ja som sa zasekol. Tak nič. A už na balkón. Pekná. Doriči, na balkón mám ísť. Pekná, Šimona, Ale- pekná. Ale ja už viem, jak to spravím, len ja zabudnem, kam mám ísť. Počkaj, takže... Za to skočím. Ja skočím na teba. Tak. Takže, za Zavadzia. Dobre. To je to. Potom robím, že... Že hop sem. Wait. Čo si našiel? A tu je toto. To je to. Kam? Kde? Ja som zase narazil. Ticho, to sa nechce. Tu je traktor. To je nepôjde. Pôjdem takto. Držím. Tu sa dostanem rovno k tomu. Ja som na tri poschodie zrýchlo. Sigma. Ide toilete. Stresko. Streto. Doletieť semka. Skočím tam. Dobra, to już mam skoczyć. Także... Ok. Tu się poschodzimy.
Počkaj. Áno, tu, dobre. No, ideme, poď. Ideme. Ak ideme, takže ja idem 2, ty ideš úplne všetko, ok. Hej. To je 3, 2, 1. Donik. Zvládza nám. A pohni si. Tretie poschodie. Doľava. Ja som zle skočil. Dobrý. Pekná. Je to je. Kde dodávka? Dobre. To dáš. To dáš. To dáš. Rýchla dodávka. A. Ja to nerám. Ja Ja som to dal. Kamo, ja kebyže to nefailnem, tak... Ono to bolo vidno, ak si tam bol. Ja som to videl. No, počkaj. To musím robiť. Tak, dobre. No, poď. Ok. Mám našťastie toľko veľa času a nemusím nič robiť a ty všetko. Super. No poď to dáš. No, ja to dám. Tak chcem vidieť. Je to! Ja som to... Ja A. som nie. On to celé obišiel. Ešte 2 ti chýbajú, vieš o tom. Ale ty máš ty zobrať. Veď som 2 zobral. Nie, ty máš zobrať tie ďalšie biele. Veď si mi povedal, že máš zobrať tie 4. Ja som povedal, že 2. Kamo, si retardovaný. No tak potom čakaj. Takže mám... Aha, dobre, už viem, už chápem. Poď. Počkaj, ja som sa aj tu zaskočil. No poď. Čakaj, Marik. No poď mačička, poď. Na tej poschodie. Dáva. Bože, to je kde? Aha. Ok. Bože, ja mám ešte kde? A vlastne, hej. Dobre, hotovo. Nie, sprostal. Ta nie. Kamo, tam je staknuté auto. Proste, on tam zavadzia. To ne tak. My sa potrebujeme zbaviť. Ty si Dobre, tam Serena, bol, poď. ty si tam bol pol sekundy predtým, proste, sa nie. Dobre, teraz Teraz to dáme. Nedám, lebo ja som to preskočil. Bože, Ja som to nedoskočil. Ja som... Teba chyba je. Dobre. pekná. Zase som tam, kamo! Chudák. Akože mám... Ja by som to dal, ja som tam mal... Ja som spadol stade. Jasné. Naozaj som to preskočil. Mne sa to nenačítalo. Práve. Dobrý. A počkaj, máme to pitie. A vlastne, hej. Tvoje helko. Teraz to dám jak nič. Kamonna. Proste zabudneme. Ja som z toho ešte vystupu z toho auta. My sme na to proste zabudli. A pred chvíľou sme robili na to misiu. Super. Vlastne na to vybijeme 1000 peniazy, zabudneme na to. No asi tak. Nice.
To som ja, veď genius. Dobre, no. To chceme. To je- Peniaze! Oh! No kúpuj. Čo kúpime? Kúpi viac tých Blue Tideov asi. Nie? Čakaj, vieš kúpiť, ty ne? Či ty to nevieš kúpiť? Nie, iba ty môžeš kúpovať. Aha, no. Neviem. Asi ten nitroglycerín by si mohol, lebo to je OP, keď to vymaxuješ. Ok. Čo na mňa mieríš? Dobre. Ale Akbar! To je čo za kacínka? Krásna. To je moje. My máme ani zbranie, nič nemáme. Ладно. Tak keď sme na Havaji. Kam ide? Ja sa nepreviem. Nie, ale bezo mňa. Pikavior. Laguage. A vlastne ja som to vyhodil, čakaj. To je retard. Proč to vyhadzoval? Dobre, Dobre, mi to obidvaja, no. Poďme spolu. Tak, to celé zničil. To nie ja. Andrej. Čo si unzipsoval? Dobre. Check your messages. Alarm system. Ja si toto pamätám, toto je hrozná misia. Ale nerobím to. Nemôže byť také ťažké. Čakaj, ja ti to vysvetlím, lebo je to dosť ťažké akože pochopiť. No, hovor. Takže... vidíš, čo sú tie žlté, no, tie dve... Vidíš? No, vidím. Takže keď tie dve hackneš, No. tak sa zastaví ten alarm. No. Takže my musíme, akože musíme hacknúť toto žlté. S tým musíme začať. Potom musíme všetky tie 4 biele a potom to musíme skončiť s druhým žltým. A keď to všetko urobíme, tak sa zastaví ten časovač. Jo, tak. To vieš, môžeme to tak urobiť, že ty začneš na tomto a začne na druhom. Počkaj. Kde je žltý? Tu je druhý žltý. No tam pôjdem ja. Aha. Takže najskôr máme robiť tieto biele. No ty môžeš tie dve biele a ja tie druhé biele. Dobre, počkaj. Musím si, že kde sú najskôr. Nebo mám také dve poblízko a ty máš viac tak ďaleko. No akože hej, počkaj, takže... Jo, tak čo som ja? Tarzan more? To je bližšie. A aby si vedel, tak tie, vieš, že môžeš aj nakláňať, že ich môžeš zničiť, ale tak, aby to sa neodpojilo. Jak sa tam dostať k tomu? Vaša daj save. Vrá som Tarzaník. A tu je rebrík. Takže tie veže môžeš tak nakloniť, takže ich zničíš a chápeš? Tak sa mám na druhú stranu. Mám tam. Nie, tak to Upsík. je správne. Mne tá celá väža vypadla. Tereta. Ticho. Ja sa k tej veže ani nedostanem, lebo proste tá väža je, kámo, že cez vodu. Som cez vodník. To nie.
Gebega. A zrejme to je to ako tá väža v toto... v Taliansku. Ale nie, ja mám snajperku. A prečo by si to urobil? Kámo, teraz som to perfektne naklonil v tej... Ticho. Ticho. Teraz to musím celé od znova. Ja treba. Ja som len tvorí. Dobrá, babka mi išla do izby. To čo si z toho urobil z tej veľnej... Ticho. Čakaj, daj quick save. A ja to mám už tak perfektne naklonené momentálne. No to vidím. No, ty by si nepovedal. To som povedal, ja. Čo s tým robil? To naklonil. Ja som s tým skoro spadol. Tak dám to sem. Ok, daj quick save. Okay. Teraz by som mohol takto vyskočiť, áno. A tu je satelitný, satelit. Pekný satelit, frajer. Ticho. Takže toto hacknem. A dobre. Ja to už mám naplánované ako ty. Na čom sa to drží? Ja ti idem pomôcť. Počkaj, nechaj ma variť. To drží rebrík, nechceš povedať. I don't think that's good, but whatever. Bože, keď ja dostanem veci, tak aj ty ich dostaneš, alebo čo? Ale mám... Ne, ako myslíš? Lebo vieš, keď toto nájdeš na zemi tieto veci. Ja som našel snajperku. Akože ja som... No, asi nedostávame tie náboje akože spolu. I think I'm cooked. Nemám rebrík. Pekne to naklonil. Ale nemám rebrík. Čo mám robiť, keď mám rebrík? Neviem. Som uvarený. Ja tu musím ako Tarzan tu musím skákať. Takže to máš ako naklonené. Daj quick save. No, No takže ty to máš ako? presne takto. Dobre, takže... No, Asi si to mal nakloňať túto stranu, lebo no... Asi keď pôjdeš tak... Počkaj, asi pôjdeš tak, toto vyskočíš, tak to môžeš vyliesť, asi. nemám taký pocit. Čakaj. Keď budeš tady... No, Bože, môžeš to vyliesť. jak to vybehlo, more? Dá sa to vyliesť. On sa musí snažiť. Nie. To bude veľa pokusov, aby ti to došlo. Už som tam. No z toho vežou ti pomôžem, to je ľahšie. To bol čo za zvuk? Inak ja som chcel druhé väčšine do seba tu. No. Je tu ten mostík. To je mostík. Ten asi nič nespraví, čo? No škoda, že tu nejde mostíček. $9, dobre no. Čo si zobra, more? Ticho. A Ty si... Čo si spadol? Dobrá.
Prečo ty spadol? To nedotiahne inak. No škoda. Áno, podeš to. Nebude to... A ja som tam dal misku asi. Ale to nedotiahne tak. Čakaj, počkaj to počkaj, ideš to tak? Ale čo, to viem. A prečo mi to prestal držať? Čakaj, Priď! Nie. prečo si to pustil? Mne to prestalo. Aj mne. Dobre, ja to nedám. To sa asi nedá, musím to sklamať. Ideme sa plaviť na tomto. A vlastne môžeme. Plávam. On to proste surfuje na tom. No. Nevidím ani kam idem síce. Povedal niekto, Bistro SK. Ježiši Kriste. Ja... Je to je. Chcem. Proste tu s radom hrám. Mám to quicksavene. Ja tu mám výťah. Ja som nequicksavol. Mne sa to seklo nejako. Fraher. Bože, tu sú plenky, poď sem, tu sú plenky. Plienky. Tu. Ale ja vedím. Tu je loď! A ako skočil potom? Čakaj, ja už sa viem dostať na tú väžu teraz. Tu sú oni, kable, ďalšie. Kablíky. Hej. Mám shotgunu. To nie. CSGO. Hej. On si dostal novú. No. Daj quicksave, daj rýchlo quicksave. Dal som. Ide urobiť niečo super. Čo ide tu? Už som to naklonil. Nice. Mám blowtorch. Sigma. Ty máš blowjob? Reta. Čaká, daj ďalší quicksave podľa mňa. Ja som vypadol... Nie! Ja som vypadol do oceána. Pipe bombu. Idem ešte. A ako sa tam dostanem teraz? Ja to... Kde si tu? Ale to sa tu nakloním. Ja si pripravený? To je na čo dobre, keď že to nakloníme? Tak asi to bude ľahšie, než to vyklajmbovať, chápeš? Hej, ale no, tak kým toto vyleziem, tak no. Hehe. No, počkaj, takže to mám na bok. Ježiši. To je ďalšia snipa. A typci tu hrali CSGO. No, asi tak. Takže skočím starý. A bude to. No môžeme, počkaj. Daj. Dám quick save, rýchlo. Dobre, no. Si pripravený? Hej, 3, 2, 1. ktorý to? A ja sa... To si spravil. Ticho. Nie. Vidím, mám nejak, jak tam vidím. No toto ak on nevyklentuje. Nie, ja som tam už bol. Jak si to ide? Takže prečo si... No, teda ešte sa dostal naspäť. No, a ja som musel ešte v tomto onem to... Nie! Pekná. Čo?
Nic sa nestalo, nic sa nestalo. Už som sa bál. Všetko je v pohode. Nice. Nepovedal by som. 2, 3, 2, 1. Ja som sa zase za tom zasekol. Dobre. Au. Není to taká pekná hudba? Čo som nešiel k tomu a tam som... Ja to serem. Hehehe. Ja hudbu ani nepočujem. Čo to je? A nedá sa to jedno biele, ale halo. Aha. To sa to už Dobrá. nedá spraviť? Nedá. Doriť? Tak daj quickload zase. Ajajajajajaj, milujem túto hru. Veľmi dobrá hra, toto je moje. Tarzan, jo! Toto je ten run. Nie je toto ten run. Je to ten run. Ja som vypadol. Ja som spadol. Je to bumpne. Man. Ja tam nedojdem. Tam sú sprosté palmy. Hnusné. Neznášaš palmy? Nie. Seknem. To je taká blbosť, že to ešte musíš aj držať. No inak. Že nám dajú 40 sekúnd, ešte k tomu to musíme držať 2 sekundy. No. A ja som zase spadol. Proste, postičier. Košto. Ja sa nedošli náboje. Tam dobehne. To dáš. My sme to dali! 0,4 sekundy. Daj quick save. Ha. Fúj, more. Týpek sa reálne z toho spotil. Ani nie. Ja som si nie. Čakaj, ja som tu. Idem z prevodu. Odnesiem toto. Ja idem pipa. Ticho. Všetci dajte like, odber na môj YouTube kanál. Like, subscribe. Like plus subscribe. No všetci, čo pozerajú túto video. Vlastne ešte som videl od Houseboxa zlaté koleso za 5 miliónov, kúkajte sa na to. No. Veď robím toho Houseboxa, že zlaté auto za 10 miliónov môžeš kúpiť všetky upgrady v hre. Dobre. Vidíš to? Teraz toto môžeme predať za 10 miliónov. Dobre. Nedívaj sa, čo som tam na zem nakreslil. Debil. Ja poďme. To koleso nie. Čo sa ti stalo?
Takže môžeme si dovoliť všetky upgrady v RT. Hej, no máme 717. Rádio. A môžeme... Tam na laptop. Nie. Ma dobije. Dobre, dávam ti kick, dávam ti. Nie. Za topím. Našťastie som to dal. Čo máme tu robiť? Štyri. Kde je ten piatý? Takže musíme brať bately a musíme ich dať do tejto lode. A nemôžu sa potopiť do oceána. Nice. Nevidím nič. Potrebujem flashlight. A nie, veď ani tma není. Je. Poriadok. Ako sa dostane? 500 IQ. Ja vieš o tom, že je to vonku, ani nie je to dnuka. On je prekvapený z toho. To mi akože mohli povedať. Hehe. Ako to? Ja musím si ísť pre loď. Musíš ísť preloď. Tak lebo on je to na balkóne, chápeš? Na balkóne. No, kašľu na to. Takže kam tu mám? Čo? Čo? Ups. Ta nezabral. Kiny výklek. Tá otázka je, že či mi to nevypadne z toho. To je všetko povedať, ale nemám fix. To mám. Takže to musím dostať tam. Ups. Ja ten battle ničí tú loď. A na to potrebujem. Dobre, potrebujem nejaký plen, ja tam musím... Dobre. Ja to nevyťahnem sám. Čo? Tak ten barel. A skadiel. No tu je proste cave kasne, to neviem vyťahnuť. To musíš, tam je taká ventka, to tak musíš. Ventka. Hej. Ventka. Tu je taká diera maximálne, ktorá vedie tak do ryti. Ale že doslova, že nič nevíkam. A to si nenašiel Leu. No, našiel. Tak sa poď pozrieť. Poď sa pozrieť na to. No plenky som našiel našťastie. Nemáš to. Kde to nemáš proste? To nie. Do ryti môžeš sa maximálne. Ja už to nevypadne, už dúfam. Lebo keď to vypadne, tak sa aj potopím aj s tou celou loďou. Will it fit? Nebreš! Čo sa ti tam deje? Da ja sa tu potápam. To bude Titanic. Nie. Prosím. Máme problém, jedno sa potopilo, musíš dať quick load. Nie. Quick load? Áno, nebo sa potopilo do oceána. Ale quick load. Keď sme ani quick save nedali. To je... Dobra, poďme pomôcť s tým mojím tam, čo mám.
No čo, poďme si spolu pomáhať, lebo inak to bude dlho trvať. No, asi tak. Tak kamień prvé. Neviem. Riešení. Ok. A to 2 by sme mali? Počkej, kde to je vôbec? Ja som na balkóne. Poď mi to ale ty si kokos. Ukludni sa. A vlastne ja viem. Ja zoberiem loď, ty tu zostaň. Dobre. Mňa zaujíma, ako môžem stať na liste. Košina. Tak, keď si Tarzan. Ty si čo s tým urobil? To spadlo samé. Vidno. No teraz daj to tam. Ako to mám dať, keď to spadne? Čakaj, idem zatiaľ preplenk, aby to nehopalo s tým. Dobre, je to tam. Quick save. Kde je ten plank? A už viem, kde je. Ok. Poďme. Teraz ak sa stade to dostanem? No to vieme za malé. To ďalšia loď. Da. Ups. Nie. Trošku sa to tam krúti vzadu. Madam. Ideme. A! Máme quick save inak. Dobre, daj. Trošku nám to vyletelo. Trošku viac. Idem preplenk. Buď ticho. Čakaj. Oľok, bor! No poď. Vieš, kde máš ísť však. Ďaleko. To nespadne nikdy. Prečo s tým cúvaš? Ale ja tu točím video, nie film, že Titanic. No to ďalšia loď. Škrínke. No. Nie. Chytám! Nie! Áno, vyperuj ty. Ale dostal som sa ďalej než ty, takže... Dobra. To je plus. To je to lepší driver. Skús to tu zabarikádovať, vieš. Že... Ja mám iba 4 tie planky. Jaha. Daj tu quick save. Už máme. Ale nie si housebox. Predáme si to loď za 10 miliónov. A ja tu tam Aj s týmto barelom. A ja tu tam s houseboxom. A Ojo to pripevnil. Áno, sa to postavilo. To je review. Keď to vypadá divne, keď sa pozrieš takto na to hote, stadiaľto, tak to vypadá trošku divne. Z takejto pozícii to vypadá trošku divne. Vieš čo, už poďme. To je... Ups. Som nevedel, že toto je také erotické. Debil.
Ups. A to vypadne. Nie, nemyslím si. Ja viem, čo robím. Hej, no vidím. Tak to vyklopíš niekde. Uvidíš, čo dávam? Oh! Ups. No vidím, čo dávaš. Wow. Jaké kopy od rybky to jeba? Sme tu. No a to tam chceš. Ups. Na poslednú sekundu sa utopíme. Čo robíš? O, dal som to. No ja... Quick save. Taký, že na poslednú sekundu sa utopíme, až sa stalo. Ups. No poď. Máme? S tým forkliftom. No a tu je problém, no. Ale akože, keď sme dva, tak to není problém. No kde to je? Aha. Tu v tomto. Toto je. Vidíš, tu není nikde venta, ani nič, tu proste iba toto. Si istý. To nevieš otvoriť. Aha, si istý. Tak to otvor. Čakaj. No. No tak mám bombu, tak to si nevedel. Ja som bombu nemal, takže... No čakaj, idem pre túto loď. Ale to daj tam, daj opatrne. Ups. Čakaj, idem nájsť nejaké plenky. O. Pekne. Bolo opatrne. Je vidno. Ani škrabanec lodi. Ani škrabanček. Jasné. A tu sú káble. No, ja to nehrám. Možno môžeme s káblemi však. Škrabami to bude lepšie. Neviem, čakaj. Ale nie si housebox. Nie si housebox. Sedadla. No môžem predať za 30 miliónov. Zase tu s houseboxom a tam. Daj quick save. Quick save. A ideme. A jedeme. A sme tu. A ja padám do tebe. No? No? Daj mi ten barel. Máme problém. Tam aký? A je to ťažké. Odpojíme. Ale čím? A bože, ja to tam asi dám. Pomôž mi s Ako tým. to odpojíš? No. Budeme dúfať, že to odpojilo. No. Odpojilo to? Jasné. Naozaj. Ale zase s houseboxom tu hra. Ako to dáme tam? Neviem. To som ja chcel vedieť. Dáš quick save? To by som dal. Ja mám nápad. Tak chcem vidieť. Ja sa. Ideme sa učiť aj majstera. Oh. Cez ľudí už není, Haha. ale to nevadí. Teraz kam? Máme tu... Máme... presne rovno. No tak poď. Máme ďalšiu loď na ktorú. Ešte ďalšia loď, rybárska. To nie. Ideme rybáčiť. A tu Poďme je na tento Teda ventilátor. Giga. Pomoc! No, chudák. On sa ešte utopí. Ja pľu. Ale... No. To držíme. O, nie!
A my sme kokosovia. Kurde, múdry. No môžeme sa schody. No, môžeme. Na čo sme to držali? Mohli sme to mať ľahké, ale tak asi nič. No, nič. No takže tuto je. No. To je ťažké. Čo s tým hádžeš? Sorry. Hehe. Je to prepadne si do toho oceánu. No ideme dole. Daj quick save. Abo čakaj. Abo choď. Vlastne, choď pod ten výťah, je to určujeme takú dieru v tom. Veď ten byt! Ja počkáme na to. Počujem. Ja som sa, že... Dobre, ticho. Tak kámo, s týmto, čo mám? Hehehe. Ježiši Kriste. Ježiši. Toto zatáča, kámo. Mne sa vybila myška. A! Mne sa vybila myška, čakaj. Dobre, no. Ideme hrať na kábliku. Super. A ty chceš byť motorkár. Ale dobre, kamo. Hehehe. To je pre niečo iné. Čo sa tam deje? A čo sa... Čo si urobil? Wait, what the fuck? Ty si... Ono to spadlo do oceána. Vidíš to? Ono Hej. to levituje. Čo? Čo? Ono to levituje. Čo si urobil? Ja nič. Ja by som rád ten elevátor dal dole. No čakaj, ja to idem opraviť. Dole, nice. Počkaj, ale neviem, som pod tým, tam bude taká diera v tej lodi, že? Toto keby uvidel Gvety Novák, ako to lieta. No. Porušuje všetky fyziky, či zákony fyziky. Dobre. Kade? Čaká na... Šoferovať, ty. Dnes to nechceš šoferovať. Idem dať káblik. Ideme. Daj quick save. Čakaj. Pixafe. Ale neviem ako postupom. Tam. A sme tu. Dá to ako urobíme. Au! Au! Daj quick save. Pretože to asi môžem iba tak zaťahať, však. Asi, nemyslím. Ale je to... Hito. No, Nice. teraz kam? Teraz potrebujeme ísť tuto. Tam. Proste tuto hore. Á, tam. Je ten most. Je to most lásky. Tak tam by pôvodíme vôbec. Neviem. Aha, to je to dá ísť. Nice. Ups. Čo si spravil? Ticho. To vypadlo celé. Otvor to. A vlastne ja viem ako. OK. Pada mat. No to nezmestí. To je príliš tučné. That's what she said. No asi tak. Čakaj, ja viem, čo mám urobiť.
Idem dať Halka. Tak nedám, choď preč. Debil. Ok. Server tu padol. No veď tvoj počítač. Au, au. Nie, veď to je Ilo počítač, tak mu presne padne. Hej no. Čakaj, daj quick save. Jak skočil. Spinner. Až potom potrebujeme ísť úplne naľavo. Ok, čakaj, toto musím, chápeš? Kam ideš? Musím otočiť. Tak to budeš otáčať pol dňa, brate. Musíš byť trpezlivý. Potrebujem timelapse. Ne, hej, dám timelapse. On to dal normálne, že dal. Dobre, Tak. prejsť to. Pomôž mi. Jej. Ježiš. Nevidíš, Čakaj, dám Ježiša? káblík. A ideme. No, Daj quick save, ďalší. Som je káblíky tu dá. Au. Ugo. Ty si kokos. Ja som pred stolom. Au. O! Čo? Ty si ako mohol zdochnúť? Bol už asi príliš dobrý. To bolo určite tým. On to zdochne na cukrotovku. No asi tak. Vítajte. Ale naozaj plavčík. Mňaučík. Dobre. Teraz či to tam dáme, je otázka. Veď to. Daj to tam, to dáš. Nedáš. Čakaj. Nie. Ty si ma skrížil s listom. Skrížil s listom normálne. Pekná. Nie byť plavčík. Zase tu s kurtákom. Tak dobre zaparkoval, že to nebudem ani vedieť. To. Nie, vidíš aký som dobrý? Nice. To asi nepôjde. A tak nič. To asi nepôjde. Tak nič. O týmto ja som nepôjde. No to dáš. Takže posne v jaskyni. Ale pohni si. Dobre, idem. Mhm. Hej. Dobre. A je to bude lepšie, z tejto schora. Popíjaš! Ticho. Typek je v kuchyni normálne. Idem Gordon Ramsay. No, tak. A čo to bíš? Bude to nekrátko. Pekná. Máme kašu na teba. Takže musíme ísť tam. R. Je. Upsík. Kde je to posledné? Pekná. No kde? A vlastne je to tam hore. Aha.
No kam ideme s tým? Daj mi to. Poď sem. Strom je hore. Dobre, quick load. Daj quick Ty load. si strašne retardovaný. Týpek to proste s tým kamerou. Ticho. Chcel som... Nie. Prečo si nedal quick save? Ja to nehrávam. To môže byť ľavčík. No daj to tam. Ok. Ideme... To nejde s tým. Je. Nejdem s tým, no. Hehehe. Čo sa ti tam stalo? Tá nie. Potom pochopíš. Ja tam zatiaľ idem. A ja tam idem. Našiel som blowtor. Ups. Blowjob. Jetski. Čo ty si udrbalo jetski engine? Nie, celý Je jetski. Je loď. Máme problém. A vlastne tam je toto forklift. Vidíš to? Tu, vidíš? Takže s týmto môžeme. Bomba. Ja pôjdem s tebou. No daj to tam. Si milím tlačítka. Čakaj, ja ti to tam dám. Dobre. Ideme. Ja letím. Nie! A ja som spadol. Nie. Ale nejaká mám ísť. Ani ja. Tam je loď. Kde? Idem pre ňu. Sigma. Daj mi tak 15 minút. Ups. Trošku mi to vypadlo. A našťastie nie do oceána. Ďakujeme za to. Nie. Vieš čo by bolo super? No. Že ona by to dala, že by to spadlo do oceána, presne vtedy by si dal quick save. Áno. Hehe. No môžeš dať ďalší quick save, keď zaparkuješ. No. Quick save. Nie. Tu už napravdu. A nemám už kábliky, takže musíme s plankami. Kedy máme ísť? Aha. Ide sa. Čo robíš? Nič. Príď to chcem. Ale kde? O, to tam, nie, dobre, serem na to. Hehe. Dali sme to. Easy. 15 minút, pozeraj. 17. Pekná predpoveď Tak. počasia. No.
A čo ďalej? Breaking supply chain. Havoc in paradise. A ja viem, čo je toto. Toto bude ďalšia helikoptéra, vieš o tom. Aha, vidím. Takže veľa šťastia. A čo máme tu spraviť? Tu budú také propánové blbosti, tie musíme zničiť. No. A potom musíme sa vrátiť a k tomu tu bude helikoptéra. Čo máme nič, ktoré? Tam je to vyznačené. Nie, toto. Veď hej, toto zelené. Len no, nemáme ako. Keď na to niečo hodíme asi vtedy. Ja by som do toho nebúchal s kladivom. Hlavne. No. Tupá helikoptéra. No, ježiš. A? Ja to ako dáme. Zdochol som. Čo tam vybuchlo? Oni po tebe raketu poslali. Asi hej. Znič to. Ale jak to mám Hoď na to niečo. To je automátom, to je debil. Ja sa toho bojím. Dali sme to. Ja Daj quick save. Ja som do toho hodil tú blbosť. No poď, do jaskyne sa schovať niekde. Tak kde ďalej? Môžeme ísť tam. Daj bombu, nice. Poď. A musíme byť tichí. Ježiš. Rovno na mňa, jasne. Hehehe. On ešte to targetuje. Dotaz mňa. Ježiš. Au. Au. A ja som dostal bombu. Ok. Mám jedno na... Ja teraz kam? Ja teraz kam? Pred nami čo je? Ok. Pekný džuk. Ježiš. Ja neviem, kde to je, počkaj. Aha. Ja som to už našiel. Pokračuj. Ups. Teraz musíme ísť do tej jaskyne. Čo je, kde to vieš. Au. Au. Nie. Nie, nie. Kamo ten, čo jazdí tú helikopteru, je taký ľavý. Ja som tam mal jedno HPčko, ma zastavil tak 10 krát a nie raz ma nedal. Nie. Tak ja v CS-ku. To nemám otvoriť! Ja v CS-ku. O, nie to je to, čo... Aha, Zaviazky. Čo nie je to zaviazky? A toto musíme. A ešte je ten toto. Tak to dajme toto tam. To je ten trh, celý. No veď hej. To je retard. A ono to nebuchlo. To je blbosť. Dobre, poďme. Kde je ďalší? Aha. Kde? Aha. Dobro, že kde to je? Nie. Presne. Aké? Tak ja som... Na druhom poschodí sú tie propány. Zaty. Nie. Nie. Ja to nehrám.
Musíme dať no scope. Čo? To nie! Nie. To Nie. však, že si nedal. Nie! Však, že si nedal quicksave, keď som zdochol. A to vieš, čo to znamená. Jak tam Ja idem solo. Ešte ma bije kladí. Ale takto ti klopal. Prečo to nevybuchne? Ja som... Čo si spraví? Ono to nechce vybuchnúť. Prečo to nechce buchnúť? Zle hodil tú bombu. No. Čaká to je bomba. To nehrám. No ani ja. Sú proste dvere, ktoré sa nechcú otvoriť. Ja idem zatiaľ do tej jaskyne. Či nie do tej jaskyne, a do toho domčeka. To ma... Pa. To nehrám! Pekná. Nie quick load! Nie. Nie quick load. Pekná. Come on, to... Dobre, idem speedrun. Tak chcem vidieť. Dobrý. A mne necháš túto blbosť na začiatku. Káme to... No, Mŕtvý. Mŕtvý! on to ani nezapol, že... To nehrám. Ale ja viem, jak to spravím, kúkaj. Ja mám 300 IP. No tak chcem vidieť. Ja zoberiem tú pipe bombu, otočím sa k tebe, tam bombu a BUM! No to spravím. Na mňa to vyhodíš. Prečo nechceš tie káblíky? Ja som to netrafil. No. Myslíš, že po mne, veď tam on tam zničil. Hehe. Nič nespravil zatiaľ. Hehe. Jasné! Pekná. Kam on sedie proste po mne iba. Hehe. Mibo. Mi bomba. Kam my tu proste do 8 gamblíme a neviem, chápeš? No chápem. Čakaj, som zabudol. A to je shotguna. Ja som Ani myslel. Nož nemám ani v nej náboj, takže nič. Oh. Tu sa viem schovať na šťastie. Ale... Nie. Určite tu nelutujem. Ale nejaká nemám místa, sa zabudol. Čakaj, daj quick save. Hej, teraz no! Ja neviem. Na to. No. On sa ešte rozplače. Na to nehrám. Proste neviem rozbiť jeden zasratý turný. A zase ideme od začiatku. Ešte ma aj bude kladivom byť. Budem no. To je kokos. Ja na mňa to teraz ide. Nie.
Nie. Nie! Ja to nie. To je najhoršia misia. Presne tak. Strašná sračka. Akože ono by to bolo ľahšie, keby nám to dalo naše itemy. Akože inak hej. Nám to proste dá kladivo, kámo. To je blbosť. Čo som kupoval potom tie upgrady? Hehe. Hej, ti to bolo na nič nakoniec. Nie. Do vody! Kam to... A! Ja to nehrám. Life is good, very good. I don't hate this game. Hehe. Ja. Kamo, keby sme aspoň mohli omrtačiť tú helikoptéru. Pravda. Nie. Našťastie. Dá si quick save? Hej, ale nechal mi spočítať. Kde si lata? To je výťah. Ja sa cítim ako Tarzan. Nie. Idem za tebou. Daj ďalší quick save. Dá si daj quick save ako s dochínam. Nie. Ja už nechcem robiť to znova. Hehehe. Ono to vystrelilo na ten propán, čo bol vedľa mňa, tak ma zabilo. Nie tak. Počkaj, to musí byť count. Toto bude pain. Čo tam robí? Ani netrafí. Ja si na meč. Už je to tak Sa vyhealovať. Teraz sa jej popne. Nie. Ja som sekol. Ja teraz ma zaujíma, ako ma toto mám explodovať, keď nemám nič. Dobre. Do riti. Ja som asi skončil, ja to nemám ničím to zničiť. To nie je tak. Nemám ani pištoľ, ani nič. A vlastne tu je našťastie blowjob. Mám shotgun. Ok, dal som to. Daj quick save. Teda, tak potom môžem už aj sa vrátiť naspäť. My to dáme. To dáš. Plavkam. Plava. No poď ty plavčík. Kurák.
To dáš. No to je krepe. To nie. To ďalej. To nezdochne. Mowgli, netrafíš. Netrafíš. Si istý. Pekná. To len vypustí. Si istý, že ťa netrafil. Ja som tú raketu normálne že videl, že what's up. Si istý, že ťa to netrafilo. Kamo, kebyže nevyšli tú raketu, tak ja neviem. Proste prečo. No teraz musím zasieť, dobre. Ticho. Ticho. Nechcem ani slovo počuť. Ale hýb sa! Ja sa tu utopím ešte. Nie. Ale našťastie to išlo na teba, díky Bohu. Som zdochol. A to mám zničiť, ja nemám nič. Bol. Nemám. Poslal bombu. A mne tu poslal 3 bomby za sebou. Chudák. Kámo, tak to je blbosť. Ja si zase zaseknem. Ako kokos. Ďaleko to máš. Nie. Nie. Zase zdochneš takisto. Nie. Ide na mňa. Tak nejde. Na mňa ide. Čo už ide na mňa, už ide na mňa. Ale nás tam bude sa bol. Ja si takisto dochnem. Raketa nie. Nechcem ani slovo počuť. Adam. A vlastne teraz ideme od začiatku, let's go. Nejdeme. Ideme. Nejdeme. No myslím odstať ďalto zase. To budeme dlho opakovať. Nie. Bo teba to nikdy netargetuje, ťa to nikdy. Ja som. No to vieš, ja som. A nikdy nie je Pekná. Kamo! Nie. Nie, zdochnem ako ty. A nie. Nie. Našťastie ja som Tarzan. Tak nič. Nie. Ok, našťastie. Po mne zase. To dáš. To nezdochneš. No tak. Hej, debil. To dáš. To by niger.
Stupid nigger. Du bist gut genug. To sme robili 4 minúty, hej. Nemyslím si. To mi nevychádza. Ani mne. Matematika nematematikuje. Čo Ty je? si... A. Ak sa vystrašil. A čo sa snažíš? No ma už pikexuje. Kde som? Ideme side mission. No daj Toto je najlepšia side mission, že musíme zničiť jachtu. Jo, kde je jachta? Kde je jachta? Tam je v pozadí, pozri sa na mapu. Pozadí. Ticho. Kúkaj sa, čo tu je. Wow. Ja som strkal do toho lístia. Kamal, hýb sa. Kábel. Si sa tým na čo? Neviem. No, určite som ich nezobral. Ty nemohol to. Čo? Ticho. Jak mi to dáva. Takže veľa spálne. No. Ono sa to hýbe. On sa potápa. Titanic. My točíme Titanic. No nie. Live action. No asi tak. Neviem. Ničím pomaličky. Čo? Už som. No tak to mám asi tu. Potop sa ty skurvenia. Potop sa už. Kamo. Potopíš sa. Ideš na jesť pohľad. Potopíš. Smutnutý. Nepýtaj sa, kde som bol. Dobre, Iba keď vyšadeš. ticho. Titanic. Čo robíš? Pohodne. Tak ale keď ma natáčaš. No poď. Takže tak magicky vzdachnem ako ty vtedy. No, asi tak. Pekná. On sa tam ešte zasekne. Vidno, že si tučko. Nesmilo. To nepovedal. Ale to Ilovi pošlem toto video, vieš o tom? Nie. Aha. Nie, tu mal poplačkané, tak tie boli